Ahoj! Vítejte pri ďalšom Jokboxe! Po dlhom čase. A mám lagy. Ale to je teraz nepodstatné. Takže je to druhý Jokbox a som trošku iný, no. A som trošku cestoval. Aby som našiel normálne miesto, pretože to tam bolo predsa len trošku drsné, no. No, medveďov radšej idem zabíjať po mojej skúsenosti s mačkami, ale... Čo spravím? Takže naťažím drevo, v podstate, aké by sme začínali odznovu, pretože... Čo to je? Čiže mám trikapitátor, prečo mi to nejde? Lol, skúsim vyťažiť iný strom. Kreten. Čo to je? Hej! Čiže som... Lol. Tu počkať. Ne. Ale na chvíľu stopnem video, akým nevyrieším problém s trikapitátorom. No, vyskúšam to teraz. Lag. No nič, no lagbox. Lol. Fuck. No nič, no. Trikapitátor je trošku mimo, ale... To sa nejak vyrieši, no, teraz to riešiť nejdem. No dobre, prehovorili ste ma, idem preinštalovať Jokbox, hneď som tu. Tak, vyskúšam to posledný krát. Sa tu s tým babrem jak, neviem čo. No. A ja už na to kašlem, fakt. Neviem, čo to s tým trikapitátorom je. Čo už no. Takže to bude trošku dlhšie trvať a... A tak no. Moja chyba to není. Pokúšal som sa nainštalovať aj samostatne trikapitátor, aj normálne zase preinštalovať Jokbox, ale proste normálne píše, že sa nainštaloval, ale ja už na to kašlem. Okej. Pokiaľ si ten strom myslí, že budem sa ním takto pekne skákať, tak je na omyle. Ale nič no. Čo som hovoril? Sakra. Nejak prvý Jokbox mal fakt celkom dobré ohlasy. Uvidím, čo tento, zatiaľ to je dosť nuda a nič tu nedie, ale uvidíme. Ach jo. Takže v podstate idem skoro od začiatku, pretože a tých failov v prvom diele bolo celkom dosť. Vlastne keď si tak zoberete, keď dávam pod seba tie dreva, tak to je, keby som ten strom rúbal zas. Lol. No, rýchlo. Lol. Toto ide tak pomaly. Robí trikapitátor. Tak. Ty už sa bude smievať, no. Asi niekde do nejakej diery zahrabem, alebo ja neviem. Spravím rýchlo drevo a... Kam pôjdem? No pôjdem sa zabývať... Ja neviem, au. Niekde, neviem, sem. Počkaj, takto by som asi zišiel krumpač, no. Ty, ale prečo mi to dáva sem? Počkať. Oh yeah.
Krumpáč. Tak, a jdeme. Achievement, oh yeah. No. A jdeme si spravit peknu. Peknu. Kostík. Peknu děru. Který se zabývám. Ale, každopádně. OK. Jinak mám to, survival se natočený trošku. Takový zvuk trošku dlhý, ale to je úplně jedno aj tak. Aj tak asi jak box tento dozdám skôr, jinak každý jeň každý díl hovorím, koľko to je. Takže 17. asi, ne, 15. 11. 17.07 a čekajte. A 31. sekunda, oh je. Poč kostík. No, poč, no poč. Počkaj, jovce, to by se mi vlastně asi zvyšlo, ne? Na postel. Ne. Fuck. Čo to je? Jaký, oh lol. No tak si vole. Vlastně teraz by se mi zvyšli aj to. Prasata, ale čo ještě? Vlastně není tu bažina, no to je jedno. Rýchlo, ach, chcem tri vlny. Daj mi tri vlny, daj mi tri vlny, daj mi tri vlny, ne. Ty vole. Ještě tam je oca, no ty vole, creepery. S nimi. By som sa nechcel stretnúť. A sakra, tam sú tí šmejdi. Počkaj. Počkaj. Som zvedavý, čo robia. No poď sem. Už ide, už ide. Lol. Jau. Ne, čo to robím? Čo to robím? Oh. Ty vole. Ne. Čo to robím? Já nevím. Uha. No. Ty vole. Oh. Lol. Čo to sakra? Dobré, chlapci, já vás počujem. Já vás chápem úplně, čo chcete. No, dobré, ty vole. No, skoro s těma zabili, ale zase to vím. Tak počkej, tak si strojí meč. Radšej. A nechcem zase zomreť, protože tu je to fakt ťažké prežiť v tomto ťažkom jakboxovom světě. No, vlastně jsme creatures. A počul jsem prasa, to by se mi zišlo, no. No. No, kde jsou? A, tu si. No, pojď sem. Je. A, gunpowder. Ještě jeden tu je. No, kde je? Počkej, tak je to dám. Tak to. To zničím a... No, fakt nechcem zomreť. Nejdem ďalej riskovať. Nechcem zase zomreť, fakt. To by som si to neskôr mal aspoň spraviť spawn. Ne. Protože toto už... To... Či počkám do rána a... Potom nájdem ovcu a spravím si spawn. Si radši aspoň věci vložím do truhlí. Tak. Takže šup. Skill points. Tak počkať. Čo si dám? Stealth, či stealth? By som chcel health. Každopádně, sword. Woodcutting. No. Ty vole, počkať. Kde jsi? Tak to na mě nemůžeš, čo? Nevidím ho, ale...
A, vlastne cez deň však by už tu nemali byť, ne? Aspoň myslím. Ne. Tam je. A, už ide. Poď sem. Poď sem. Lak. No, poď sem. Poď sem. A, bol. Ešte jeden. A, creeper, ty vole. No, na to ďalšieho už radšej nejdem. No, poď sem, creeper. Ne, búchaj. Creeper. O, ty vole, ne. Kde si? Ty vole. No, to nie je moc dobré. S jedným HP. Jo, dobre. Ty vole, nemám tu žiadne jedlo, ne? Ne. Potrebujem jesť. Aspoň... A, ty vole, zombie. No, musím. Lenže ja idem ťažiť radšej. Je to bezpečnejšie než z túto. Preca len zas začínať niekde úplne mimo, bez veci a to tak, to sa mi fakt nechce. Oh yeah. Hľadom to ešte vydržím do rána, no. Tí lietajúci šmedí mi dali zabrať. No čo, nič, tu nie je nejaká výška, aha. No nič. Počkať. No si mohol zobrať lopatu, ale... Čo už. Ty vole, však... to je jedno. Uhlie. Yeah. Prvorade si asi spravím pochodne a... Lebo vlastne však... No, spravím si 4 pochodne. Aspoň niečo, no. No, kto sa tu kúpe? Zombík, čo? No. Takže... Čekať. Takže zoberiem si torče. Oh yeah. Trochu si to tu... A, oh, osvetlím. A! Ah, už, no tam je ten zás, ten. Oh, s nimi... A, creeper, ty vole. Tak počkaj. Ne! Ou. Tak počkať. No, takto. Tak. Okej, okay, a... No, dosť nebezpečné. Nebudem vychádzať radšej ešte z mojej diery, počkám, kým všetci zhoria. A... Trebujem nejaké meso a... Vlastne pokazané meso za zombíkov, to by som tiež... Počkať, vlastne nepadlo z neho meso. Ne. No, poď sem. No. No, poď sem. No. Sprení ti cestu rovno ku mne domov. No čo, nemôžeš. Nemôžeš výjsť, čo? Ťažký život. No. Ešte keď sa mi to zasekáva, ty vole, akurát ma idú zabiť. No, poď sem. No. Ja. No, už horíš, čo? To sa stáva, chlapče. No, ďakujem ti. To je pokazané mesa. Rýchlo. Dobre. Vlastne to mi ešte nebude doplňať HP. Oh my god. Tak počkať. Medveďov sa bojím, ty neviem čo robia. Rýchlo potrebujem moucu, aby som si spravil spawn a potom... Potom už mi nebude vadiť, keď zomrem, no. Vlastne bude mi to vadiť, ale ne tak, jak doteraz, no. Dobre, rýchlo postiel. Rýchlo. Ty vole. Okej. Okay. No ty vole, si to biomy sú fakt dosť blbé, no. Keď buď je niekde len ovca, buď len krava, alebo buď len prasa. Toto proste nechápem, ale... Tak počkať. Tak spravím si
Postel. A ja neviem, dám si ju psi vola, ja neviem. Ty vole, ja neviem. Ja neviem, dám si ju sem. Tak. No, mohol by som si rovno spraviť aj dvere. Tak. A ideme na lov. Na lov prasata. Ó, myš. Dokonca už aj tá by ma teraz dokázala zabiť vlastne. Mohol som si... No vlastne, potrebujem drevo. Tam sú bažiny, takže si môžem spraviť polievky. Idem si pre huby. A uvidím, no. Červené, ha. Červené tam nie sú, ne? Lol. Tak nič, no. Každopádne ich zoberiem a... No, zoberiem všetko, čo uvidím. A... Tak počkať. No, červené tu nie sú? Ach jo. A, červené. Spo niečo. Tak. No vidíš. No, vlastne vrátim sa späť. Aspoň dúfam. Uvidím. Takže 8 tých červených. No, čo už nie sú? Tu je jedna. Tak ja sa idem vrátiť. Vlastne nemal by som asi šprintovať, ale... To je už úplne jedno. Počkaj, doma mám tam, no. Takže... Počkaj, nemám skill pointy. Mám. Čo si dám? Woodcutting. Keď už nemám trikapitátor, tak si dám woodcutting, ne? No vlastne ja ho mám, ale nejaký je neaktívny, no. Ešte tu, no vlastne, nemá to cenu. Tak počkať, tu by som mal mať dom, ne? No, dom, presnejšie dieru, ale... Vlastne tu mám crafting table aj tu, ale to je jedno. Ešte. Tak. Teraz si spravím, počkať. To je jedno, jak to mám? Áno. Tak, polievočky, mňam. Takže, napapáme sa. Čo? Čo to sakra bolo? Zdalo sa mi, alebo som mal nastakované polievky 8 a dal som si a zmizli mi všetky? Lol. Trochu fail, no. Ach jo. No nič. Ja sa teda idem pokúsiť trošku skrotiť tohto tigra, ale... O, ty vole, do zubera, ale je z neho meso, takže si ho dám. No, počkám, kým sa mi zregeneruje život. A tak. A, robí zvuky prasat. Vyzerá jak prasa, ale je to divá svinia. No, rýchlejšie. Yeah. Tak ja skúsim dať ten woodcutting. No. Mohol by som si spraviť sekeru. Vlastne nemám ju. To je jedno. Ó, oh, na ranu. Yeah. Počkať, ešte nemám? Nemám. Nemám skill pointy, no nič. Počkať. Sekera nemám. Tak. A ide sa rúbať nejaké drevo vlastne.
Ani nepotrebujem, ale... No čo bude, cutting? Á! Trikapitátor! LOL! Jasné, trikapitátor ide len keď mám sekeru. Trochu fail. To je jedno, konečne. LOL. A prosím vás, nepíšte mi do komentárov. Najskôr si to video pozrite celé a potom niečo píšte proste. Jej, to je ťaženie. Uíj. Nádhera. Asi neviem, na čo mi bude toľko dreva, ale prečo nie. No, tak ešte 4 staky na toho spracovaného. Ty vole. Tak. Ty vole, prečo sa to nespraví všetko? To nechápem. Kaž. Čo si to môžem to? Default, deblocked. Inventory grid, advanced rules, čože? Sort pickup, čo to je? Keď dám tak... No neviem, proste je to celé pokašľané. Tak. Všetko sa nahážem, tak. Sporiadam si veci. Ne. Ne. Tak ja neviem, dám si to takto. Sekeru. Čekaj, toto sem dám. Sem, tak. Všetko tam dám. A. Počkaj, ešte lopatu si zoberem. No, drevenú, no. Čo si o mne myslíš? Minecraft. Ale jak box. Takže. Idem sa pozrieť trochu po okolí a... No je z nejaké pekné jaskyne, no trošku sedeníc, to vidím. Ja som tu nezobral drevo. A tu som nedokázal strom. No tak jak vidím, tak tých jaskyn tu nejak veľa není, ale ps, to je úplne jedno. No aj keď není, ale... Tak... Á, berem všetko, všetko. OK. Ty vole, na čo berem to drevo? Ja sa nechápem. Na čo sakra berem? Ty vole, lol. Čekaj, nemám skill pointy, ne? By sa mohol ísť killovať, no. No lol, a teraz tu už zase pre zmenu není ani prasa, ani... Ani ovca, ani nič. No, kde sú nejaké jaskyne? Keď som výške 67. By nejaké povrchové mohli byť, ne? No nič, no. Zabijem tieto svine. Svine a la prasatá. A počkej, tam som niečo videl, ale... Ešte radšej si naberem nejaké meso. Tak. Dám si ho do action baru. No, to je ale riadna jaskyňa. No to je úplne super. No. Ty vole, tak... Neviem. Budem kopať pod seba, vyskúšam šťastie. A, myš, je tu myš. Á, je tu myš. Dobre, takže, idem kopať. A však vlastne, ja si spravím rovno to. Všetky pochodne. Vlastne, ale teraz keď zomriem, ja som sa ešte v tej posteli nevyspal. Takže tým pádom ešte nemám
spawna ešte. By som asi nemal zomreť. Potom už môžem skapíňať koľko chcem, no. No, železo tu je, to je super. Železo sa hodí. A pri ňom láva tiež. Každopádne díky. Díky Minecraft. Tak. Počkaj, vlastne by som si... Ježiši, ja som si minul všetko uhlie na torče. LOL. Rozmýšľaj niekedy, vole. No nič, no. Hľadám ešte niečo. Vidíte, ale to je úplne jedno, mňa to nezaujíma. Ale ne. Uhlie. Oh yeah. Ideme si zobrať uhlie. OK. Lak. Počkaj, ja odozdávam to. Počkaj. No 41% odozdanie Surrealist Land 6 je 3 stream, no pekne to delím. No ty vole. No, uhlie by zatiaľ malo stačiť a... Skill points 3. Tak ja si dám mining asi, ne? Je mining. Pokiaľ tu je. Smelting, wood cutting, defense. Source mining tu, hneď prvé. Lol, som slepý. Chce nejaký super mega rozdiel, necítim, ale... Hlavne, že mám trojku. Takže... No už sa mi pokazí krumpáč, ale... To je jedno. Tak, idem hore. Ty vole, to je zábava tak skákať. Jeee. Skáčem. Ty vole, už je noc. My sa mohli zbierať skill pointy, ne? No. Hľadám, to nie sú tie... Ty lietajúci, ty. Mám creeper. Ne. No, tak to ti fakt ďakujem. A cool, nový zvuk creepera, vybuchnutie, to je super. A niekto iný? Tam je vzadu creeper, ale... Že by sa mi za ním nejak chcelo, no dobre, no. Tak poď sem, a nevybuchni. No ty vole! No, tak ja na creeperov radšej... ...škašlem, ja nie som... ...nejaký lovec creeperov. LOL, je to normálne. Tak. Čiže tak ja si dám zase meso. A ďalší creeper. Do tretice všetko dobre, ne? Kša. Tak. Čekaj ešte. XP potrebujem. No. Však ty vole, v tú noc ich tam bolo hrozne veľa a teraz... No to je jedno, idem zabiť myš. Hej, z tej hadám niečo dostanem. Vlastne aj pavúk tam je, takže... No, poď sem. No, tak nič, no. Čekaj, pavúk, poď sem. Ja. Takže... Tururu. No, poď sem, ty vole. Je nový zvuk šípu, to je tiež super. Ne. Opávaš buchnúť. Ty vole! Sa ich snažím dať na prvý pokus, že sa nezdelujem, ale... Asi to nejak nevychádza. No nič. Creeper. Ďalší. No nič, idem sa učiť zabíjať creeperov. No vlastne, keď idú na mňa dvaja, tak je to predsa trošku ťažšie. Ne. Ne. Už si šiel buchnúť, čo? Poď sem. Ne. Mg. Počkaj, je ten ďalší? To z... A?
Ups. No, teda už som aj ja v pasti. Som chcel povedať, že je v pasti, ale... No, tak dobre, tak poď sem. Teraz mi nevybuchneš. Tak, jak spí. Dobre. Takže, no, ďalší spider. Ďalší. A poďte sem. Tak. Mi sa mi zišiel luk. To s lukom sa fakt dobre killuje. Tak. Skill point. Oh yeah, mining. Tak počkať, ja si to tu... si trošku tuto osvetlím okolie. Sice tento Xbox asi nedopadne úplne jak... Napríklad Minecraft druhá séria, tam to ospril veľa jak píp, ale... No. Ale aspoň niečo by som tu mohol spraviť, no. A vlk, vlk. Jednooký. No, už sa mi kazímeš. Enderman, z toho možno dostanem dosť expou. Chcípnete. Tak. Oh, je Enderman. No, ne, kde si? Ne. Skoro to nedopadne, dobre, no, tam si. Au! No, dobre. No, ty vole, tí Endermani už sú ale fakt drsí, no. Aspoň niektorí, no. Okej. No to mesto som si mohol aspoň upliec, ne? Mám dosť uhlia. Tak počkaj, tak som hovoril, že si spravím luk. Sice mám 3 šípy, ale to je úplne jedno. Tak počkaj, tak ja by som si to tu mohol trošku upratať, ten inventár. To, čo to robí. No. Tak. No, to je blbé, tak toto dám, tak. No vlastne, no toto je tiež dobre. Takže dám sem. Všetko sem dám. Tak. Vlastne ne, šipy chcem. Tak. A toto chcem, nechcem. Chcem a cobblestone. Cobblestone sa hodí predsa len. A dám zosmeltiť železo. Spravím si trochu torčov. No, ešte. No to je jedno. Stačí zatiaľ. A... No, idem na toho vlka s lukom. Je, poď sem. Je. No, tam je skeleton. Au. No, čo? Dvaja s lukom, čo? A, som slepý. A došiel mi šípy, no. No nič. Už bude svítať. A... Ja by som mohol aspoň niečo spraviť, ne? Celé sa tu v podstate nič nedialo, no. LOL! Keď sa pozrieme tú horu, tak mi to tak pripomína, ako by sme jeli, ne? Tu. LOL. No, mám jeden čip. Ďalší luk. No, je šíp, tak. Počkaj, keď sa vyrábajú sakra šípy. Lo, ja už som úplne vymletý, nevšímajte si to. No, pierko, stick a... String? Ne, string. String ne, neviem. Netuším. Počkať. By som mal spraviť trochu stickov. A... Spraviť si... Počkaj, kde mám to železo? Ja som ešte nevybral, hej. Achievementov je. Spravím si dva železné krumpáče. Vlastne, tento ešte doničím a... Spravím si železný meč. Železnú lopatu.
A sekeru tu nepotrebujem, keď mám trikapitátor. Možno tak potom pre nej si spravím, ale teraz na to kašlem úplne. Ale vlastne však to panky sedí, aspoň môžem spraviť. Dobre, tak spravím si to panky a potom si dokončím ďalší set. Oh yeah. Tak. Zoberiem uhlie. Dám ho sem. Sem. To dám takto. To zásoby a... A tak. Nenahrávam nejak extrémne dlho, ale... Oh, ne, fuck. Tak ty mi budeš búchať u domu. Prídame, čo? Tak. Ty vole. Neradím ti tu búchať. Pavúk, ty už si neutrálny. Si hej, no. Tak ťa nechám tak. A vlastne, robíš... Mi tu to vadíš. Si taký veľký a... Proste. Proste ja tu nechcem. Kša. Takže... Zabrím nejaký piesok, spravím z neho sandstone. A potom si spravím TNT. Čo to je? Clay? Ne. Jej. To. Kuracie meso. Alebo čo? Oh yeah. Spravím si TNT. Ne, ty vole, blbá voda. Tak. Je skill points. Tak ja neviem, čo dáme. Swords. Tak počkať. 31 piesku. Z toho si spravím... Počkaj, zo 4 pieskov sa robí sandstone, či? Neviem. Áno. Ešte to robím takto. Tak. Tak. A už nič. A teraz jak sa... Jak sa... Počkaj, ja mám to. Gunpowder ešte... Tu. Sice ani netuším, na čo robím TNT, ale... Svoj myslím, že sa robí takto. Ne, opačne. Ježiši. Takže tak. Ne, piesok, ne. Tak počkať, tak to... Ne? Tak ja už neviem proste. No vidíte, že som úplne mimo z tých všetkých vecí, úplne. Už ma... Už mi začína trochu hrabať z toho Minecraftu a... Už si nič nepamätám. Idem... Idem zabiť... Ó, ty vole. Prečo na mňa zaútočil bez toho, aby som ja na neho zaútočil? Si dovoluje, ne? No, takže by som... Ja si myslím, že by som to mohol... Končiť, takže... Počkať. Ty vole, tu ešte nemám spawn. LOL. Tak ešte počkám do noci, idem si niečo naťažiť a... Uvidím. Vlastne by som si mohol dávať schody, ne? Aby som predsa len... To... Vlastne môžem robiť drevené, mám hrozne veľa dreva a neviem čo s ním, tak... Počkať. Tak... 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 Akurát. Vidíte to? No, tak to stačí. Á, všetko dobedne, všetko. Kša, kša. Nepotrebujem. Tak. Tak počkaj, ale teraz budem naražať hlavou o strop, ne? Tak počkaj. Tak. No nič. Tak toto proste spravím a... S piatočkou idem. Čekať. No trošku narážam, ale... To je jedno. Čo tu? Hodím sem torč. No a idem nižšie. Čekať, to sa tak trochu blbo ťaží, ale... To je jedno. Čekať. Á, ideme na
Železný krumpáč. To je rýchlosť. Dva, tri, štyri, päť. Čo, to mi chcete akože povedať, že tu nie je žiadna jaskyňa? Bol by... O, som sa zlakol. Blbá myš. Počkaj, ďalšia, keď je tu myš, tak som ju počul. No, to bude jaskyňa. Myslím. Tak počkaj, čak. A? Fuj, to sú hnusné zvuky. Čkať. No ešte zapišti. Tam. No to je jedno, kopem proste pod seba. Však, ako nie, že by som chcel tu myš, ale myš asi logicky nie som v nejakom priestore a nespavne sa len tak v nejakom bloku, ne. Takže tam je nejaký priestor musí byť a... No už počujem pavúkov. No, už začína mať panický strach z jaskyň. A oni sú za mnou. Oni sú niekde tu. No to je jedno. Každopádne kopem... No... Čo mi píše? Bodka, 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 bodka. No, som neviditeľného, tak. Hlina. Oh yeah. To sa vždy zíde. Ani neviem na čo, ale... Pomocný materiál, ne? Tak počka, tak ja idem robiť schody. Dobre, ja vás počujem, sakra. A idem hore. Takže by sa, ja si myslím, že by som to... Ty vole, ešte není noc, hej. Počkať. Á, tam je lietajúci ostrov, tam by som sa... Ne, počkať, to nie je ten A je to lietajúci... Aha, jasné, tam... Tam by som sa mohol vlastne vydať aj teraz, ne? Narýchlo. Počkaj, ale kde je slnko? Slnko zapadá. Neviem, tam niekde, ja neviem. Takže... tam idem pozrieť. Dobijem... A? Lol, jaskyňa. Yeah. Tak, predsa len som niečo našiel. Aha. Rovno trhlina. Trhlina, uje. No, pekné. Teraz sa tam každopádne nejdem vydávať, pretože chcem preskúmať dungeon a pretože by som chcel ukončiť diel. Na budúcom diele sa tam možno vydáme, si to tu nejak to označím, že s mojou pamäťou určite by som sa tam už asi nevrátil, tak. A... Počkaj, jak sa vrátim dole? Doskočím. Trošku riskantné. No každopádne to je jedno. Počkaj, by som sa mohol... Vlastne to si opešem. Takže... ja si myslím, že by som sa mohol... Že už by to stačilo. Chceli ste Yogbox, tak tu je Yogbox. Každopádne asi není taký dobrý ako prvý. Predsa len tam boli celkom vtipné momenty. A tak. Takže odo mňa to bude všetko. Majte sa dobre. Dajte vám like, koment, odber. A tak, pokiaľ sa vám video páčilo, pokiaľ nie, tak dajte dislike, alebo lepšie sa na ňo, na to video nepozerať. Takže sa už fakt celým rozlúčim. A ešte sa najem. Ale mňa to bude všetko. You can only sleep at night, jasno. A už sa bude stmívať, alebo ne. Takže majte sa dobre a... Ahoj!